Ešte predtým, ako toto video začne, tak by som rád povedal, že nie je určené pre slabšie povahy. A zároveň, že toto video mohlo výjsť už na Vianoce, takže niektoré veci tu nebudú úplne sedieť. Šťastné a veselé prajem všetkým, ktorí si naladili tento tu program. Vítajte u môjho vianočného špeciálu. Dnes kam ideme krčať. Vy, čo ma sledujete dlhšie, tak viete, že hento asi pravdepodobne nebude nejaká výstava jedla, ale sú to vlastne veci, ktoré v dnešnom videu budeme používať. Pretože dnes kam si ideme podľa kolesa šťastia miešať náhodné drinky. S tým, že prvé kolo tam bude 6 dobrých ingrediencií a 2 zlé, druhé kolo tam budú 4 dobré a 4 zlé. A v poslednom kole teda budú 2 dobré ingrediencie a 6 zlých. A my si ich vlastne zatočíme podľa tohto tu kolesa šťastia, alebo teda v tomto prípade skôr nešťastia. A vyberieme si 4 ingrediencie, z ktorých si urobíme drink. S tým, že pravidlá budú následujúce. Vždycky, keď tú danú vec vyplujem, tak si ho budem musieť znova. A pokiaľ sa s nej pogrečam, tak na konci budeme robiť ďalší drink, ktorý bude robený iba zo zlých ingrediencií. Takže dúfajme, že dneska to bude bez grečania. Takže už by som to ani nezdržoval. Čaute ľudia, moje meno je Unique, vítajte na kanále Unique 123 u nového dielu, neviem akej série, toto je proste nejaká špeciálna séria so špeciálnymi videami. A my môžeme rovno začať. Ako prvé si predstavíme ingrediencie do prvého kola a naše koleso. Začneme prvými 6 dobrými ingredienciami. A to je teda čaj, mlieko, gránko, mandarinka, čistá voda, ktorá tu ešte nie je, a sirup. Teraz by som podotkol, že toto sú dobré ingrediencie. Potom sú tu teda horšie. Ale začneme zľahka. Uhorky a kečup. Potom tu teda máme panák, lebo tieto tu veci budeme šotovať. A samozrejme bezpečnosť. Čo sa vlastne bude diať, tak si to vysvetlíme následovne. 4-krát zatočíme kolesom a podľa toho, čo padne, tak si urobíme z toho drink. Keď sa pogrčám, tak budeme musieť potom urobiť ešte jeden následovný. Teda jeden naviac. Neviem, čo som chcel povedať tým následovný. Ja už teraz spustím nahrávanie na počítači a ideme na prvý spin. Napínavé. Takže takto. V tomto prvom kole máme 25% šancu na to, aby padlo niečo zlé. Prečo? Nám niečo zlé padlo hneď na prvý pokus. Nie. Dúfam, že teraz nedostanem niečo odporné. Podobné challenge už som robil len tak zo srandy s kamarátmi, takže už viem, ako to vypadá a viem to, že toto bude fakt. Neviem ani, ako to mám popísať, proste som sa zastavil v strede vety. OK, asi nepôjdeme všetko naraz, ideme to tam liať postupne. Schválne toho nerobím nejak veľa, lebo viem, že tam ešte budeme pridávať ďalšie veci, tak aby sme toho nevyňali nejak moc. Takže tu vlastne máme taký priemerný príchod na záchod potom, ako zjete žiletku. A ideme teda na druhú ingredienciu. A teraz, pokiaľ nám spadne znova niečo zlé, tak to bude zlé. Dobre. To není dobre. Ja som bol úplne šťastný z toho, že nám nepadli kyslé ohúrky, ale však ono padlo gránko. Dobre, takže dáme si pekne čokoládku s kečupom. To určite nebude najhoršia vec, ktorú som kedy v živote pil. Ja som ho tam dal strašne veľa. Dobre, nevadí. Spin číslo 3. Prosím, nech teraz nepadne nič ako uhorky. Čaj. Ona to má byť voda. Chcem ináč povedať, že som raz bol na kurze barmana a keby toto videli tie inštruktorky, tak by mi si o mne mysleli, že som retardovaný. Hrať znova. Napínavé. Čistá vodička for the win. Nemám ju tu, takže ju idem nabrať. Nabral som. Ja som sa radoval z toho, že to je voda. Že to je čistá voda. Ale potom mi došlo, že je to voda s kečupom, s gránkom a s čajom. Toto nebude dobre. Toto je drink číslo 1. Môžete si všimnúť, že vypadá odporne. Toto bude zážitok. Vypadá to ako kalná voda z bahna, doslova. Chcem ináč povedať, že som raz bol na kurze barmana a keby toto videli tie inštruktorky, tak by mi si o mne mysleli, že som retardovaný. Tak. A toto bude zážitok. Nazvem tento tu drink slaný vodič autobusu. Nemusíte sa báť, dám vám plnú recenziu zadarmo a ideme sa pozrieť, ako toto bude voňať. OK, nevonia to nejak zle, vonia to jak čaj. Nečakané. Čo sa tuto pokazilo? Toto malo byť najľahšie kolo. Na toto budem potrebovať túto vec a neviem, nakoľkatýkrát sa mi to podarí vypiť bez toho, aby som sa z toho doblval. OK, odpočítame to spolu. Neodpočítame, to nedám do seba. Ale musím, ale nedám. Ja, a musím? Jako? A nechceš? OK, vonia to ako čokoládka, je to výborná čokoládka, nebude to vôbec odporné. Nereálne brúši srdce. 3, 2. Na toto sa vás baví pozerať? Ono je to fakt extrémne odporné. Ja som tak strašne šťastný za to, že som to rýchlo do seba nalial a že som nevnímal chuť. Viete čo? Zlejeme všetky do jedného. Budeme kopírovať jedného nemenovaného youtubera. Mám to teda, no rovno to dám.
Ja to nejdem teraz utierať. Toto bude do konca videa, kašľom na to, proste som idiot. No, poviem vám takto, ja predpokladám, že v dnešnom videu budem grcať, že tu niečo urobíme extrémne zle. Takže na tejto tu škále si myslím, že to je tak 5 alebo 6 bodov nechutnosti z 10. Ideme teda na druhé koleso a toto teda bude horšie. Prečo? Lebo táto tu vec, keby som si ju dal normálne a nebolo by tam toto monštrum, ktoré mi doteraz leží v hrudi, tak by to bolo celkom v pohode. Ale teraz práve ideme znetvoriť to, čo znamená gastro. Takže naše ingrediencie sú gránko, mlieko, olej, sirup, čistá vodička, ktorú tu nemám. Hádajte prečo? Kečup, kyslé uhorky a šťava z čínskej polievky, ktorá síce nie je odporná, ale v kombinácii s týmto bude. Som pred natáčaním papal. Takže nám vypadla mandarinka a čaj. Takže ideme na ďalšie 4 spiny. Zase sa nám to točí, napínavá situácia. Je to medzi mliekom, gránkom a sirupom a vypadá to, že to je na mlieku. Ja dneska budem grcať. A ideme na druhú ingredienciu, kedy ja sa nebudem pozerať a vy mi potom poviete, čo tam padlo. OK. Teraz by tu mal byť napísané, čo tam padlo. Dobre, ja to zatiaľ nevidím. A teraz ja si budem tipovať, čo bude najhoršie, čo tam môže padnúť. Mlieko s kyslými uhorkami znie fakt nechutné. Mlieko so slnečnicovým olejom znie fakt nechutne. A potom vlastne všetko ostatné je také, že odporné, ale nie až tak moc zlé, hej. Naša ingrediencia je... Ďakujem ti, Bože. Poznali by ste, že to nie je mlieko? Ja nie. Ideme teda na tretí free spin nášho druhého kola. Nie... Prečo som to zakríkol? Kyslé uhorky nie. Toto znie dokopy fakt akože zle. A nechápte ma zle, ja som samozrejme poctivý východňar. Východňar, keby býval na druhom konci Slovenska. Ku Košicem to mám 4 hodiny. Takže samozrejme toto zvládnem, to je úplne v pohode. Ale chápete, s mliekom to nebude úplne najlepšie. Teraz jediné, čo to môže skaziť, tak je olej. Takže pokiaľ tam teraz padne olej, tak budem fakt celkom, chápete, vypetý. Dobre, olej to nebude. Je to čínska polievka, ktorá tiež obsahuje olej, takže... A ideme na mixovanie. Vyplachneme pohár. A ideme rozlievať náš druhý drink, ktorý sa bude volať rakosniček, lebo je dozelená ako tie hôrky. Ty kokos, toto piť. To musí byť napad riadneho dementa. Ja to nejak nebudem zdržiavať, ja to proste dám do seba, nebudem nad tým ani rozmýšľať. Na vaše zdravie, šťastné a veselé vám. Užite si Vianočné sviatky, dúfam, že dostanete dobré darčeky. Na vaše zdravie. Zatiaľ som to nevygrečal. Fuj, do riti. Prepačte, dúfam, že pri tomto videu nejete, ale šotol som to. To je bolesť. Tam boli strašne cítiť tie uhorky a potom prišlo to mlieko. To sú skutočné slzy. Ja neviem plakať akože na silu. Pridáme to do našej onej, dám tam toho málo. Dobre, dal som tam toho veľa. Vylejeme to dovnútra tohto, lebo toto akože idem vyplachnúť okamžite túto vec, lebo toto nebudem už nikdy v živote robiť. Fuj. Oni sú tam reálne nejaké zelené Mne je z toho fakt ťažko. Prepáčte, toto nejdem ďalej obkecávať, ideme na tretie kolo a posledné pred všetkým dokopy. A ideme na posledné kolo, kedy budeme mať 6 zlých ingrediencií, iba 2 dobré. Ale ďalšie kolo sa musím akože držať, aby som to nevyrecal. Takže jogurt, olej, mlieko, kečup, čistá voda, uhorky, mandarinka a ocot. A musím povedať, že z celého srdca nenávidím ocot. Nedokážem si predstaviť, ako je možné, že ho niekto len tak pije. A to vlastne dneska ideme urobiť. A pokiaľ mi padne niečo ako ocot s mliekom, s olejom a s jogurtom, tak... Takže ja už sa idem zdržovať a ideme točiť prvé kolo. Točí sa nám prvé a ja iba dúfam, že nech tam nepadne ocot. Kyslé uhorky. Ja nemôžem už kyslé uhorky, Tak, to už som dal veľa podľa mňa. A našim druhým vedcom je... Dobre. Samozrejme, mandarinka s niečím ako sú uhorky znie veľmi nedobre, ale už to skoro bolo na octe, takže ja som veľmi spokojný s tým, že nemusím tu piť ocot pred kamerou a plvať pri tom. Každopádne my už tam lejeme naše mandarinky. Toto vyhodím rovno do toho koša. Ono sa to rozplasklo, všade. Ideme ďalej, pokračujeme. Ako ste sa teda dneska mali, už viem. Neviem, ako sa mám s vami rozprávať, proste už som bez energie. OK. Jogurt. Máme tu teraz jogurt, čo nemuselo byť až tak moc zle, pokiaľ nám teraz nepadne ocot.
A teraz teda naša posledná vec, toto zatiaľ znie ako úplne najhoršia vec, ktorú kedy v živote budem piť, proste jogurt s mandarinkou a s uhorkami. A teraz je tam teda ďalšia ingrediencia, o ktorej neviem, a vy môžete povedať, ako moc je zlá, hej? 3, 2, 1. Čo som komu spravil? Ja to nebudem zdržovať, proste teraz vám dám rýchly záber z toho, ako to nalievam a všetko robím. Pozerajte na to. Jogurt s kečupom, s uhorkou a mandarinkou. Toto je dôvod, prečo existuje rakovina. Najhoršie je na tom to, že je tam extrémne veľa toho jogurtu, takže ja to nemôžem rýchlo prehltnúť a proste potom sa z toho doblvať a byť spokojný, že už toto mám za sebou. Ale ja proste budem musieť príjmuť svoj osud a budem toto musieť pomaličky liať po jednom. Ale viete ako? Na zdravie, na vaše, na moje. A ideme na to. Ja to proste kopnem to do seba, kašlem na to. Ja to v sebe udržím. Splním dohodu. Na toto vás baví sledovať, ako 13-ročný idiot grča na kameru. Ja nechcem. Ja reálne plačem na videu. Našťastie som sa nedogrčal, ale ako sa vraví, slúbené sa má dodržovať. A ideme grca teraz. Ďakujem, že ste tu dneska so mnou boli. Chutí to fakt ako odporný jogurt zmiešaný s hocičím, s rajčinami, proste fuj, rajčinový jogurt. A ja som vďačný, že pozeráte toto video. Ja hneď potom to idem robiť 5 minútovky o škole, ktoré ste videli dneska ráno. Šťastné a veselé všetkým, ja už natáčam extrémne dlho, tento záber bude mať niekoľko minút. A zatiaľ sa majte. A čaute. V zábere, ktorý teraz nasleduje, tak reálne grcám, takže pokiaľ máte slabšiu povahu, vypnite toto video. Dajte odber. Pokiaľ vás toto video zaujímalo, môžete kliknúť na tieto videá, tento zoznam alebo vyrať odber. Ja už sa s vami lúčim, dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. A zatiaľ sa majte. Pozrite si aj ostatné videá a čaute. Názov tohto videa bude Kvôli videu som sa dogrčal na Vianoce.